Ahojte priatelia, dnes vám ukážem, čo robiť, ak nefunguje ľavé tlačidlo myši vo Windows 10. Teda, ak je to softvérová chyba. Stlačte Ctrl Shift Escape. Tým spustíme správcu úloh, pohybujeme sa šípkou alebo kolieskom myši. Tu hľadáme prieskumníka. Klikneme pravým tlačidlom a vyberieme Reštartovať. Enter. Ak to nepomohlo, klikneme na Štart, potom na správcu zariadení. Tu nájdeme myši. Klikneme vpravo pravým tlačidlom a zvolíme Odstrániť zariadenie, Enter. Potom stlačíme Alt F. Tak, a následne reštartujeme počítač. Tu vyberieme Reštartovať a stlačíme Enter. Toto by malo pomôcť. Zatiaľ ahoj.